Aha. Hej, to je pohode. Musíš mať hlavu. Ako takto? Takto musíš. Dobre, hýbaj. Prvý ideš. Dávaj pozor, to nepláče. Počkej, ja idem prvý. No však vravím, že prvý ideš. A potom chod tam doprava, hej? Hej, a hlavu maj tak dole. Máte sa hrá na... Kam ideš do púce? Pridaj! Máte strašne pomalý. Ja, moje oči do piči, jau! Moje oči, jau! Pridaj! Piči... Jaj! Kurva! Máš mobil? Hej! Do piče! Kde je mobil? Jeb! Do piči. Kurva! Kámo, som dojebal. Piče. Ja to jebem, ty koko, do piči! Trtka. Tebe jebe, Maťo, do piči.